miesta, kde teplá kamera. Takže ja musím ísť inde. Som mi zas blogol internet. Som si ho nenastavila, lebo som blogol internet. Ideme ďalej, toto je druhá časť, lebo som blogol internet. Takže ideme zase ďalej. A poď stojíme. Ono mne hodinu nešlo načítať toto video. A ono mi furt stojíme. Ja som myslela, že za tú hodinu vyjdeme. Ale nevyšli sme. Viete, či ideme prvou triedou. Čiže ja už si teším. Ja som si zjedla vlas. Ja som si proste nejak zjedla vlas. Čiže ideme ďalej. Konečne po hodine a pol sme vyštartovali. A za tým budeme zase stať. Stojíme zase. Stojíme. Z tej stoličky tak hore, aby som skakala tu pod celú tú stoličku. Takže by som to chcela. Nevím, či mi tie Češi rozumíte, ale asi jo. Asi jo. Pretože nemám rozumieť. Takže pokračujeme ďalej. Takže ideme ďalej. Sme vyštartovali? Takže sme vyštartovali. Už predsa konecko. To sa jde vidnou. To sa... My ideme... Tu ideme my. Mala som pravdu, ideme do toho modrého. Modro-oranžového. Minule sme šli až v dvojposchodovom. A nad nami boli sprchy a také veci. A dole bola tá prvá trieda a úplne vpredu, my sme úplne vpredu. Už nastupujeme do lietadla, ideme ďalej. Takže tak. Dobre, z lietadla sa vezmeme, lebo teraz točiť nemôžeme. A nie, nemôžeme. Ideme. A za chvíľu vypnem kameru. Tak. Máme problém so sedačkami. Sme v lietadle a tu už sedíme. Ok, donesli nám džús. Džús nám nebudem, lebo pomaračový už nebol. OK, idem samostatnej. Sedím samostatná. Nikto okolo... Nie. To máš aj skrinku ešte.
Tak toto. Všetko tu je. Môžem zhasnúť za chvíľu, dobre? Ideme, kekujeme hore. Počkajte, otvoríme.